Я его не знаю. To, že nevíš, Иди нахуй отсюда. Český reportér obťažoval ruských turistov. Dostal ranu a volal políciu. Reportér a zakladateľ českého portálu odkrytu.cz Jiří Hynek v centre Karlových Varov obťažoval ruských turistov, ktorých sa pýtal na vojnu na Ukrajine. Podľa novinárov z červených denníčkov má mať asi každý obyvateľ na Zemi názor na vojnu na Ukrajine a mal sa o ne s ním podeliť. Hynek sa turistov z Ruska pýtal na to, čo si myslia o vojne na Ukrajine. Rusi mi odpovedali, že nič, pretože sa ich to netýka. Odvaha s policajtom za chrbtom. Reportérovi sa odpoveď nepozdávala a tak turistov prenasledoval a kládol im ďalšie otázky. Prečo? Veď je to vážna téma. Zomierajú tam ľudia a poznáte Putina. Ruský hovoriaci turista do reportéra strčil a nahlásil polícii napadnutie. Privolaná polícia hliadka údajne nemeckému turistovi s ruským pôvodom udelila pokutu 10 000 korún, čo je v prepočte približne 400 eur. Ukrajině. Ничего. Она нас не касается. Почему? Это важное téma. Нет. Нет, важное? Нет. Там угибают люди. Иди ты, блядь. И что вы думаете о Путинове сейчас? Я его не знаю. To, že nevíš, Иди нахуй отсюда. Что? Иди отсюда. Давай. Вперед. Toč to všechno. Snímáš, да? Молодец. Dobrý den, prosím, do anglického dvora, tady jsme byli napadeni Rusama. Pro nějaké proválku, ano? Dobrý den, tady pán nás tady napadl, když jsme se ho ptali tady na ulici. Ďakujem ti za sledovanie. Máme to natočené. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.